Všetky kliniky vyzerajú rovnako. Zelená, modrá a biela. A to sme vedeli, že nechceme dosiahnuť. Povedali sme si, že ideme sa odlíšiť, ideme do toho. Ja v tom čase sme chápali a pochopili, že bez nejakej marketingovej agentúry a bez reklamy, ktorá je vedená profesionálmi, tak to ďalej nepôjde. Podľa mňa je to nevyhnutnosť v dnešnej dobe investovať časť zisku alebo časť príjmu do marketingu. Ten následujúci krok, ktorý potom nastal, bolo to, že dobre, OK, máme meno a teraz ako chceme vyzerať. Nechceme pôsobiť ako sterilná klinika a preto sme sa zhodli, že vytvoríme branding, ktorý bude hravý. To sa nám podarilo dosiahnuť, že sme do neho vložili žltú, oranžovú hravosť. Red Eye značka sa stala veľmi mojou obľúbenou značkou už hneď od začiatku, pretože videla som tam ten potenciál rastu a to aj dosvedčuje možno aj posledný rok, ktorý sme sa zamerali na taký organický rast takisto aj vo vyhľadávaní, kde sme sa z nejakej 28. pozície dostali na prvú top 10. Pocítili príval aj tých správ, hej, na internete, na sociálnych sieťach, na Instagrame. A myslím si, že všetci kolegovia v týme v Zoom vnímajú Red Eye a každého nášho klienta ako nás. Hej, že my vlastne vám vždycky hovoríme to, že ako by sme to robili my,